Ahojte, nachádzame sa na predmestí Albuquerque, kde sme dorazili s karavánou, rozlúčili sme sa s Frostom, prekecli tu na strážnika a otázka teraz je, že teda čo ďalej. Toto je nejaké predmestie, kde sa to hemží kadekým a kadečím. Vyzerá ako nejaký obchodník, takže ideme pozrieť obchodníka. Máme dosť veľa vecí na predaj, takže nie je problém. No, otázky by som aj mal. Aha. No, povedal by som, že ideme obchodovať a potom sa uvidí. No. To potrebujeme najviac, to sú určite nejaké steampacky. A iná prvá pomoc. Za drogy, povedzme. No a samozrejme za nejakú tú korisť. $5,080, $607, povedzme. To je pekné. Otázne je, že či by sa ešte niečo neoplatilo zobrať. Napríklad tieto vylepšené pakľúče, myslím, že by sa mohli hodiť, ale zatiaľ. Ešte 800. Že ešte 8 centov. Ja otázky o meste myslím, že by sme mohli perspektívne mať. Ale hlavne tu na kolegyňu využijeme ako skladisko. Otázka je, že čo predať, napríklad toto. Ale nič. No dobre, tak čo už, musím si to nechať. $180, no to sa celkom môže aj oplatiť.
napríklad strelivo by sa asi hodilo, že? Čiže 50... 49... Penies... No, obyčajné pak kľúče. Mentáty. Aha. Dobre. By sme mu mohli dať tie 300. Gracias. Cisárstvo. Takže cisárstvo vzniklo na podklade Voltu. Vyzerajú byť pekné slinky. No tak vyzerá to, že tým, že som pustil gulov, tak som tomu moc nepomohol. Ale zase henty boli takí neškodiaci, no. Aha. Jasné. Udia si všetko už. Ivo si. Dementi so štepmi. To máme toto. Jasné. Aha. To sme už mali. Dobre. No, skúsme ešte inú prácu. Náčelník divochov. No, dobre. Niečo není. Dobre, tak sme sa niečo dozvedeli. Quicksavneme sa. A čo ďalej?
No asi by som skúsil tých divochov. No dobre, takže... Tak máme questík. Ideme hľadať toho náčelníka. To nebude náčelník, to bude skôr šaman toto. No, hej. No to som zvedavý. Úsme. Ó, zvýšili sme si šťastie. Tiež nebude náčelník podľa mňa. Aha, robí, ale to by som asi nemal vykopávať. Ale zo zvedavosti to možno skúsim. Čiže aj tá baba tiež možno je v stane. No takto, uložme si to. Aha, to je tá náušnica. Som našiel náčelníka.
Aha, že tiež guly. Guly sú problém zjavne. Zjavne lovcov nemajú veľmi radi. Môžeme. Gekoni si pamätám, že boli dosť nebezpečné zvieratka. No, tak toto nebolo moc dobré. Fasa. Tak, takto to nepôjde. Tak mám málo hitpointov, to je pravda. Ale takto som si to zase nepredstavoval. To je už po, áno, po zvýšení šťastia. Poďme ešte raz.
Poďme. Tak toto bolo úplne perfektné. Čo vymenila zbraň za slabšiu. Tentokrát to bude s docela malými stratami. Chlapci, to nebolo strategicky až tak múdre. Ó, to bym zadzieliła. Aha, dobre. No chlapci, a čo bude? Čiže, ak to správne chápem, tak z týchto gekonov ešte není nejaký osoch. Treba sa vrátiť asi do tábora, tipujem. A uvidíme, čo za to. Tak takto asi nie. Dúfam, že nestretnem nejaké obľúdy. To už to vyzerá safe. Takže za náčelníkom. O.
dobre. Takže ďalší deň môžeme zase ísť nejaké... Aha. Takže ide Malovárezovi predať tie košky. Čo ešte má, teda ak má. Stále má slušné peniaze tuto. No nič však. Mohol by som nájsť ešte tú babu. Tento nemá pre mňa ešte niečo. Výborné. No výborné, tak ešte to idem typkový moment a není tu dačo. Takéto veci by sa oplatili možno prehľadať. Aj keď fakt nemyslím, že by to bolo veľmi efektívne. No idem Benovi oznámiť, že mám pre neho dobrú správu. Výborne. Dobre, tak za 500 rodov to stálo. No. Čo to tu máme? No je tu ten Will, či ako sa volá, je tu tá Katarína a je tu ten Vex. To je naozaj celkom zaujímavé obludárium. Budem si to musieť nechať asi prejsť trošku hlavou. Ja by som rád vedel napríklad názor tých ľudí na Vila. Takže čo ja viem, môžem skúsiť túto týchto obyčajných ľudí sa opýtať. Vyzerá to, že... Vyzerá to... asi Vexovi. Takže vyzerá to, že Will je vlastne celkom obľúbený. Toho opisu táto búda naozaj sú vexovci.
problém, uznávajú toho Williama, len teda problém je, že to neznamená, že William nemôže byť pekný hajzlík. No, to im krát nebudem. Celkom zaujímavé. Nikoho nie. Prehľadáme. Nikoho nie. Nič. Tam bola tuším ešte chladnička. Zaujíma. Dobre. Toto bude tu vilové stanovisko. A detičko, detičko nevie nič. Nie. Baba. Jež nič. Aha. No to nemám. No nič, ja sa skúsim vrátiť, keď ten prístup do cisárskeho mesta budem mať. No asi by som ešte mal pozrieť sem, kým pôjdem k Williamovi. Na Vexa už mám vlastne zvládnuté celé to predmestie. Karavána odišla, ale nejaké nohy tam sú. Chlapík. Ložíme. Aha. Myslím, že mám toľko peňazí, koľko by sa mu páčil. Koľko mám vlastne peňazí? $17,000, to není zlé.
tisíc. Takže prevek sa pracuje v princípe. Teraz sa s ním nebudem vybavovať proste. Možno by bolo dobré ho uplatiť. Ako skúsme, čo to urobí, keby som ho uplatil, ale neplánujem to urobiť. To potvrdilo, čo sme vedeli, dobre. Takže zatiaľ sa s ním nebudem. Asi idem pozrieť tu na veľkého šéfa. Vlastne už som naozaj okrem Vexa a veľkého šéfa nikoho iného neabsolvoval. Ja vlastne všetkých absolvoval okrem veľkého šéfa a Vexa. Takže ten William vyzerá byť celkom obľúbený. Tak sa na ňo ideme pozrieť. Ukazuje sa, že William ako majú celkom ako za takého správneho človeka. Takže sa mu rovno predstavíme. No, najprv sa povypytujme. Že s gulmi je vážny problém, nielen že idú po mne, ale idú po všetkých. Len... Aha. Lút. Si sú tuším ešte taký najpohodovejší vlastne. Aha, vlastne to sme mali. Aha. Dúfam, že som ho moc nenapálil. Tak Vexík. Jasne. A hlavičku tiež môže byť, myslím. Wow, pán je labužník a klasik. Nemám problém. Dobre. Asi si to sejdeme. Aha.
A? No dobre, tak to pre istotu loadnem. A už nebudem vymýšľať. Ozbrojená žena. No budniš, no. Ja by som tak povedal, že možno by sa oplatilo ešte toho Vexa. Vyriešiť. Ani nie, že vyriešiť, ale prekecnúť. Ale mám tu nejaké, nazvime to, nadnormatívne zásoby. Pokiaľ si dobre pamätám, kvôli tejto Katerin by som sa mal vedieť dostať do mesta. A to je. Moment, tak to ani nie je. Mapa. Nie. A to je územie lovcov. Aha. Na lovcov by som sa zatiaľ asi vykašľal, lebo tam je prijímacia skúška, ak sa nemýlim, 10 tých gúlých náhrdelníkov. Ale tu by mal byť bordel. Čakové zbrane. No, mohli by sme predať, čo máme. Pekná zbierka v podstate. Uvedzme, že drogy sú vždy dobré. Toto sú vlastne len také drobné, tak dajme nejaké také väčšie penízky do placu. Z 80 má 1225. Tisíc 230, no to už je moc. Som to nejako sprehádzal. 1120. Dobre. Aha, tak toto by už bolo celkom zaujímavé brnenie. Koľko stojí?
15 tisíc zhruba, no. Na to by sme aj mali. Zatiaľ to nechajme tak. Zatiaľ predajme toto a... No. A nechajme to zatiaľ takto. Aha, toto je ten bordel. To by tiež mohlo byť zaujímavé. Soundtrack. Takže oddychuje si od cisárstva. No, porozprávajme sa o cisárstve najprv a potom budeme zvedaví. Toto je zaujímavé. No, skúsme. Anonym chce zvrhnúť cisára. No dobré. No. Uha. Skúsme to takto. Sejvnem si to. Cisárstvo versus Anonym, je to William versus Rex, a ešte kto versus kto to bude v takom veľkom meste. Skúsme si ísť prehovoriť s tým Beniciom.
mobil ma má. Tak zatiaľ nič. Na toto som zvedavý. Keď začneme robiť pre anonyma, tak sa nedá... Zaujímavé, že to je presne, že bude alebo asi. Hop. Zaujímavé. Ako... Možno by to stálo za takú exploráciu pri možno ďalšej hre, že či je to naozaj tak, či sa nedá pracovať akože pre anonyma a potom prebehnúť. No, skúsme. Sa mi to takto páči a musíme to takto. Musíme to nakrieť tomuto. Cisárstvo v úvodzovkách, to by nejakí potomkovia ľudí z bunkra, ako sú mi mierne asi sympatickejší, aj keď názov cisárstvo sa mi teda silne nepáči. Vlastne asi prechod do cisárstva. A čo keby sme to urobili tak? Ešte pôjdem túto pokecať týpkom. Obroda je čisto gúlska organizácia, ktorá sa dostala k technológiám. Musíme ak
miesto. Uha, to bolo docela jednoduché. Skúsme. By mohol byť ten Sebastian. No na to som strašne zvedavý. Aha. Zaujímavé.
Zaujímavé. Ako dobre, s tými gulmi to je pravda, že poľačo vymýšľajú. Supermutanti väčšinou boli. Nuž. Zaujímavé.
zaujímavé. Rozhodne to budú veľmi zaujímavé úlohy. No dobre. Iha, to je až takto. Aha. Takže zjavne toto naozaj nie je šťastná metóda. Dobre. Teda hodiť tu reč bez toho, aby sme sa dovnútra dostali. To mi proste teraz veľmi nevyhovuje. Ale viem, že na to mám schopnosti. No dobre, tak 10 gúlov. To si myslím, že je celkom... Dobre. Poďme ešte niečo skúsiť. Ešte niečo. Toto by som asi nemal veľmi hovoriť. Ešte raz bez tej slepej uličky v komunikácii, aby som si ich zatiaľ nenaštval. Dobre, čiže tu sme vlastne skončili svojím svojským spôsobom. Takže tak už sa niekam dostávame proste.
No dobre, takže takto. A asi by sme mali... Ja si myslím, že tu na môžeme zatiaľ skončiť. Nevedno, aké to bude v tom cisárstve, ale v podstate, pokiaľ sa nedostaneme nejakým ďalším zákerným zamotaninám príbehu, by to mohlo ísť aj hneď. No, nič. Zatiaľ skončíme tam, kde sme. Rozhodne potrebujeme trvalý vstup. Jaj, moment. Ešte jednu vec by sme mohli vyskúšať. Čiže hru máme uloženú. A mám vlastne povolenie vojsť do cisárstva. Skúsim tu Katarínu navštíviť, že či už so mnou bude hovoriť. To, lebo ona nemá peniaze. Zaujímavé. Moment, ešte jedna vec. Musíme nespomenúť Alvareza. Aha. Tak nič, no. Dobre, takže... postavíme sa pekne pred cisárske mesto. Ups. Jojo. Dobre. Takže zbranie schovať. No a takisto by som mal schovať zbraň aj ja.
No a poďme na to. Fajn, dostali sme sa do cisárskeho mesta, ani to nebolelo. Tu si uložíme. Povedzme na... civilizované mesto zrejme opustili a pokračovať budeme, no, snáď zajtra